Socialistická stavba z 80. rokov neprešla zásadnou stavebnou úpravou. Samosprávny kraj do nej pred takmer 10 rokmi investoval asi 300 000 eur na opravu poškodenej strechy. V pláne bola aj rekonštrukcia budovy, tu však neopravili. Múzeum má dvoch zriaďovateľov, 60% nehnuteľnosti patrí župe, menšinový podiel mestu Medzilaborce. Obaja vlastníci hľadali na opravu aj európske výzvy, ale vzhľadom na dvojité vlastníctvo sa im to nepodarilo. Samosprávny kraj odmieta aj názory, že problém spôsobili časté výmeny riaditeľov. Každý bol vo funkcii v priemere len 4,5 roka. Nechceme to takto zjednodušovať. Naozaj v tejto inštitúcii sa vystriedalo 6 riaditeľov. Posledný je vo funkcii len pár týždňov. Martin Cubiak presne vie, ako múzeum posunúť kvalitou služieb. Tlmočil to aj premiérovi Petrovi Pellegrinimu, s ktorým prešiel múzeum pri poslednom zasadnutí vlády v Medzilaborciach. Je viac nutné riešiť nejaké moderné osvetlenia, nejakú multimedia techniku, ktorá obzvlášní tie expozície v rámci premietania filmov. Trošku sa pohrať s digitálnou technológiou a vyrobiť nejaké holografické scény, napríklad Andyho Warhola ako víta návštevníkov, respektíve nejaké scény z Factory, aby ľudia to videli aj v takom 3D podaní. Múzeum tak popri dvoch vlastníkoch bude zachraňovať aj štát. V prvej etape Don investuje 125 000 eur. Tie prostriedky pôjdu priamo do múzea, že vykonajú maximálnej možnej miere vnútorné opatrenia, ktoré zlepšia samotnú expozíciu, ale zároveň čas peňazí použijú na prípravu projektu, ako by mohlo to múzeum aj zvonku vyzerať tak, aby sme sa za nemuseli hanbiť. Nemyslíme si, že je to len záležitosťou ľudský. Naozaj Prešovský samosprávny kraj má vo svojej pôsobnosti veľa skôstov. Ak majú takými skôstami aj zostať, mal by sa do toho zapojiť štát. V druhej fáze je vláda pripravená vyčleniť ďalšie peniaze na komplexné stavebné úpravy exteriéru. Stavbu by mali prebudovať do pop-artového štýlu typického pre tvorbu Andyho Warhola. Projekt má pripraviť vedenie múzea. Diana Murdziková, RTVS.